Trasliak, dávaj. Ešte 5 minútiek. Tak na zdravie. Jeme, no zdravie a ty makaj. Zatajím, že to meso je z obštrosa. Oli, počúvaj, a veď my dve sme ešte nevarili. A nemáš tak trošku teraz už obavy? Mám. Takže na nás. Čo je? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.